Tak sa teší a pozri sa. Na TikTok ich dá. Nový tanec na TikTok. Majú aj rozhodcovia radosť a to je dobré. A tu už máme Adama, ktorý ide svoju kata. Prvé kolo. Samko ide k X-Side aj Ič, uvidíme, čo ide ten druhý chlapec, tiež ide k X-Side aj Ič. Tak aspoň to rozhodcovia nebudú mať také zložité. Počkaj. Modrá a jedna dala červené. Červené je úplne celkom slušného supera, ten nie je vyslovene bojový, ale není technický. Samko preukazuje techniku, jak sa len dá, ale ten modrý ukazuje bojovnosť. Takže modrý vyhral a vyhrala nám bojovnosť. Máme tu celkom pekný zápas Viktora a Adama. Veľmi pekne. Teraz tu máme poradu rozhodcov. Modrá Adama diskvalifikovali. Veľmi pekne zápasí Minka, ktorá má už 5 bodov. Teraz dostala ďalší 6. Na môj vkus je to divné. Výborne! Paráda, dobre Jurko! Máme tu 9-2 a Matilda vyhrala. Perfektné, super! Juraj nám vyhráva 4-0, veľmi pekne ide. Dá mu tam Yokogeri, ale nebolo to medzi nohy. Nebolo to medzi nohy, ono to bolo pekne na solár. Uvidíme, jak to vyhodnotí rozhodca. Dobre! 11 sekúnd do konca. Bez bodu. Bod! Výborne! Sa moc nedostane. No, čaute. Tak tu máme Davida, červeného. A mohol mať bod. Znovu mohol mať bod. No, hurá. Paráda! Tu máme ďalší. To odenej. Spíš si na film. My to všetci pozbudzovali Davida, čo je fantastické. Crazy. Tu máme Dominika. Neviem, kto má senšu, nevidím to. Modrý má senšu, tak červený musí mať. Nemôžeme tak. Dobre! Sekunda! Kam ideš? Až potom vystúpil, dobre. 2 body ešte a ešte... Či bod? No 2, no dobre, a víťazstvo. Výborne! Som prvý! Modrý je Šimon. A ide a hneď získal pekný čistúčký bodíček, čo je úplne fantastické. Šimon sa hýbe menej ako obvykle. Sme zvyknutí, nabehol tam ten červený. Šimon má ďalší bod. Výborne. Ustupuje pekne, naláka si ho. Krásne, dobre. Pekné. A to je to Gyakutsuki, čo sa už Šimon pekne učí. Kam musel byť body
si asi toho Maxima si myslel, nie? Toho druhého, takého dobrého. A teraz nešiel moc dobre nejak v prvom zápase. To je to, že kupujeme svoje skate. Raz, dva. Vyhlásenie výsledkov. Takže sa iba kúkam. Kumite. Pôjde, ja som ja som moc Raz, dva. Takže tretie miesto. Kumite Mláči. 4 zakázané. Vyhlásenie výsledkov. Druhé miesto. Daniel Vasilík. Športový klub mesta Karate. Kumite ženy Opon. Tretie miesto Terezia Kotruchová, Karate klub Detva. Druhé miesto Radoslava Kučerová. Ale veď prečo ho drží? A držanie. Drží ho koľko? Nečakaj. čaká. Nádherné. Ja som nečakal, ja steží dať bod. Zastávam na sejši. Vyhlásenie výsledkov. Kumite juniorky 16-17 rokov na 59 kg. Samaria a Jakub Olianka Sejnokan. Druhé miesto Maxim Marcinek, SK Centrum Mládeže Karate Banská Bystrica a víťazom sa stáva Šimon Kováčik, SK Karate.